od krvavej nedele z 21. januára 1945. Obete vojny, násilia a bolavé spomienky na túto tragédiu nám zanechali historický odkaz a povinnosť z úctou sa prispokloniť pamiatke zavraždených občanov našej obce, podotýkam nevinných občanov, prevažne žien, detí a starcov. Ohnívka dlhej reťaze teroru a vražd sa začali spájať počas prečesávacích akcií v roku 1944 v okolí Severného Slovenska. V ďalších mesiacoch represívne opatrenia zasiahli aj Stredné Slovensko. V polovici januára 1945 nemecké spravodajské služby, ktorým pomáhali aj slovenskí informátori, získali správy, že občania našej obce aktívne pomáhajú, potravinami zásobujú partizánske jednotky pôsobiace v okolitých horách. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, chcem vám na úvod všetkým poďakovať tak za pozvanie, ako aj za to, že ste dnes ráno, teda toto mrazivé ráno, prišli na toto pamätné miesto. Teší ma, vážený pán starosta, ale aj vážená pani starostka zo susednej obce, že sa nám spoločnými silami podarilo obnoviť pomníky, ktoré pripomínajú hrôzy 21. januára 1945. Udalosti, ako je aj tu táto, sú veľmi dôležité pre oživovanie historickej pamäti. Uvedomme si, že to nie je iba momentálna sila a stabilita krajiny, ktorá nás ochráni v ťažkých časoch. My sa musíme podstatne viac zomknúť okolo historických míľnikov, významných osobností, ktoré preslávili náš národ. Nebudete tomu veriť? Mnohí vôbec nevedeli, že existuje nejaká obec Kľak. A už vôbec nevedeli, že existuje nejaká obec Ostrý Brún. Ak nevedia o existencii týchto obcí, nemôžu teda ani nič vedieť o tom, čo sa stalo 21. januára 1945. Čo je ale horšie, a prosím, neberte to ako výčitku, berte to ako fakt, že sme na území obcí, kde bolo vraždenie fašizmu a vyčíňanie tak očividné, že si ho musia pamätať generácie na ďalších 300 alebo 400 rokov. Ešte raz, neberte to ako výčitku, ale nerozumiem, ako v jednej obci získal podporu človek, ktorý sa otvorene hlási k fašizmu a získal v posledných parlamentných voľbách 6% a v inej obci až 17%. Toto je jednoducho téma, ktorou sa všetci spoločne musíme zaoberať. Ja vôbec nie som typ politika, ktorý si myslí, že politické strany sú tu na večné veky. Každá strana je nahraditeľná, ale musím postaviť otázku, či máme byť nahradení niečím, čo bolo absolútne zlo. Niečím, čo v našej histórii zanechalo také tragické stopy, že sa z nich ešte budeme možno spamätávať dlhé stáročia. Niektorí komentári hovoria, že na Slovensku sa nám začína plaziť politické hnutie alebo fašizmus. On sa vôbec neplazí. On tu je. Máme ho priamo zastúpený v Národnej rade Slovenskej republiky. A stačí, ak sa pozrieme na vyjadrenia týchto ľudí. On sa neplazí, on tu je. V zelených tričkách chodí po vlakoch, hovorí o nejakom poriadku a pritom len šíri ideológiu, menej ktorej 21. januára 1945 sa tu vraždilo. On sa neplazí, on tu je, otvorte si sociálne siete a nájdete tam výzvy na vešanie, strieľanie, nájdete tam zoznamy zradcov, ktorých treba na Slovensku opätovne vyvraždiť. Drahé Slovenky, drahí Slováci, ja si myslím, že s týmito experimentami by sme už mali skončiť. Skončite s týmto nezmyselným experimentom a tento experiment môžete ukončiť už tento rok na jeseň pri voľbách do vyšších územných celkov. Ak to nedokážeme, tak sa potom posímane nemôžeme pozerať do tváre ľudí,
ktorí nielen prežili, ale pre všetkým sa nemôžeme pozerať ani len na mená tých, ktorí sú na pamätníkoch v ostrom Gruni a v Tlaku. Ak budeme bezhodnotoví, bezprincipiálni, tak s touto krajinou je mimoriadne zle. Chcem vám zaželať všetkým, ako ste tu, veľa šťastia, zdravia a spokojnosti. Želám veľa pokoja, mieru a nádherných dní aj obciám, ktoré prežili neuveriteľné udalosti 21. januára 1945. Nech sa všetkým darí, nech sa darí vám, nech sa darí Slovenskej republike a prosím, zamyslíme sa nad tým, čo sa stalo v roku 1945 a kde sa opätovne nachádzame v roku 2017. Ďakujem za pozvanie. Keď sa tu každý rok stretávame, tak si pripomíname tie nevinné obete besňaceho fašizmu. A každý rok sa sám seba pýtam, rovnako ako my všetci, že aký odkaz z toho zoberieme si pre dnešek. Vždy prvé, čo mi príde, že sloboda a demokracia nie sú zadarma, boli veľmi ťažko vykúpené. Ale tento rok ešte musím pridať jedno posolstvo. Keď sa rozprávam medzi ľuďmi, alebo rozprávam sa s ľuďmi, tak veľmi často počujem istú neistotu, istý strach, obavy z budúcnosti. Počkaj, toto sa tu knihuje ťa odpočiť. Toto sa tu knihuje. Tu domov. Tak chodíte do chvíľu domov, tam máte načiť ten guláš, opriešte ňa, teda tam. Vítajte, ďakujem. Ďakujem. Mraz. Osada, domné dvory, pokojne spí. Tento deň zmenil osudy a poznačil životy ľudí ostrého Grúňa. Krvavá nedeľa, tak ju máme zapísanú v spomienkach našich rodičov, starých rodičov, a tak ju označujeme aj my dnes. Dnes je ten deň, kedy si spoločne pripomíname januárový masaker, zlo, ktoré zničilo život v malej osade. Tu v tento deň zomrelo 64 ľudí,
z toho 12 detí, 6 starcov, 25 žien a 21 mužov. Streľba, bolesť, žiaľ, strata najbližších, a to prázdno v srdci, pocit bezmocnosti a bezradnosti. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, podobne ako som urobil o pár kilometrov vyššie v obci Kľak, tak aj tu chcem poďakovať pani starostke za to, že v spolupráci s Úradom vlády Slovenskej republiky pristúpila k rekonštrukcii a doplneniu tohto vzácneho miesta. Chcem vás ubezpečiť, pani starostka, ako aj vás, pán starosta z Kľaku, ako aj všetkých ďalších starostov a primátorov z miest a obcí, kde nám stoja pamätníky, historické miesta spojené so slovenským národným povstaním, že sa môžete spoľahnúť na podporu a pomoc aj pri udržiavaní a rekonštrukcii týchto posvätných miest budete potrebovať. Krajina dávala priestor ľuďom, ktorí sa otvorene hlásia, prezidentovi Tisovi, ktorý bol vojenský zločinec, hlásila sa k ľuďom, ktorí napáchali neuveriteľné tragédie po celom území Slovenskej republiky. A prepáčte, nie je to výčitka, ale zopakujem to, zamyslíme sa nad tým, ako je možné, že v obci, ako je Ostrý Grún, kde došlo k takej tragédii 21. januára v roku 1945, mohli ľudia blízky fašizmu získať 17% parlamentných voľbách. Chcem s hrdosťou skonštatovať, že sme zaorali veľmi hlbokú, ale pozitívnu brázdu do moderných politických európskych dejín. A nielen to, ale predovšetkým udalosti, ako je Slovenské národné povstanie, nás oprávňujú, aby sme boli suverenejší, aby sme prejavovali väčšiu hrdosť, keď vyjadrujeme svoje postoje a svoje názory. Niekedy platilo, že všetko bolo dobre len to, čo je na východ od Slovenska. Teraz nás učili a učia, že len všetko to, čo je na západ, je dobré od Slovenska. Ešte raz sa zamyslíme nad tým, čo sa udialo 21. januára 1945. Hlboko si to zachovajme v našich pamätiach, ale prosím, posúvajme to aj ďalej, aby sa nestalo to, čo som spomínal hore v Kľaku, že mladí ľudia nielenže nevedia, že existuje nejaký Kľak a Ostrý Grún, ale už vôbec nevedia o tom, aké tragické udalosti sa v týchto obciach udiali. Chcem vám zaželať všetko dobré, veľa šťastia, zdravia a spokojnosti. Vašim rodinám, známym, toto želám obidvom obciám, ktoré som dnes navštívil, a toto samozrejme želám celej Slovenskej republike. Ďakujem pekne. Na základe štatútu obce Ostrý Grún cena starostky obce za rok 2016 bude udelená Adamovi Adamovovi za vynikajúcu reprezentáciu obce Ostrý Grún na majstrovstvách sveta pretláčaní rukou. Cena obce Ostrý Grún za rok 2016 sa udeluje profesorovi doktorovi Jozefovi Michalovovi, kandidátovi vied za vynikajúce tvorivé výkony a významné výsledky vedeckej, technickej a publicistickej činnosti. Udeluje Adamovi Adamovovi za vynikajúcu reprezentáciu obce Ostrý Grún na majstrovstvách sveta v pretláčaní rukou. Za to, že si taký šikovný, priznám sa, že som nevedel, že je to šport, ktorý je takto vo svete uznávaný. Takže ja ti môžem len popriať pevné zdravie, aby ti tie roky vydržali, aby si slúžili nielen v športe, ale aj k bežnému životu. Zahrdí na teba. Ďakujem vám za účasť na našom pietnom spomienkom zhromaždení. Osobitne ďakujem všetkým vzácnym hosťom, ktorí prijali pozvanie. Pietné spomienkové zhromaždenie pokračuje slávnostným obedom hostí v rekreačnom zariadení Doktor Várik, Ostrom Grúni.
sa pustím. Čo? Nebude to môžem, naozaj môžem.